akorát sme prišli do našej typickej víkendovej dovolenkovej destinácie. Neverím, že vonku stále prší, zasa to bude prepršaný víkend, nič. Pán majster išiel aktuálne kúpiť šrubky, ktoré zabudol zobrať a ja som bol poverený inou úlohou, do ktorej by som sa mal pustiť, aby som ju stihol, kým príde. Končili sme všetky murárske práce, pomaličky sme na ceste domov a cca za hodinu a niečo sa začína cesta v Nici na Oslava. Časlivo sme sa navrátili, idem sa ospršiť a pripraviť na Oslavu. Máme ešte hodinu a 5 minút. Bohužiaľ dneska nastal ten moment, kedy sa musím zbaviť svojej možnosti. No, a teraz vyzeráme 10 rokov mladšie. No, presúvame sa na Oslavu. Ja som strašne hladný, čiže sa teším na rizek. Dobrý deň, nech sa páči. Všetko vám si je tvojím. Ale tak. Ukáž podobu. Opačná strana. Tam sú dobré, počkaj. No dá, čo tam je. Matka Zemjank, čo to stváraš? Tam sa pozeraj. Tu sa pozerám. Ako sa máš, Darius? No sa veľmi dobre, a ty sa máš ako? No, výborne, Darius. A ja sa teším sa na rezen, Darius. Teším sa na ňa, veľmi sa teším. Máme veľmi, vždy keď sme tu na, máme veľmi rozmanitú stravu, furt máme rizek. Ale prílohy sa menia, prílohy sa menia. Dneska budú hranolky. Hej? Neviem, tipujem. No, dostali sme rizky, mali sme asi 3 na jednom tanieri, čo bolo celkom málo, tak som jedol 2 porcie od ostatných ľudí, ktorí nechceli nič. Ešte by mal byť pravdepodobne aj nejaký dezert. Bol nám navrhnutý odvoz, to sa neodmieta. Oslava bola mega.